Bocháč, zaujalo ma to vaše poukázanie na reláciu Fakty a mýty. Myslím si, že taká relácia by sa zišla aj slovenským politikom absolvovať, že napríklad by sa ich spýtali, že myslíte si, že Zem je plochá, a potom by vysvetľovali, že je to fakt, alebo je to mýtus. A úplne s vami súhlasím, že asi málo kto tuto v tejto miestnosti je odborníkom na medvede, ale sme Národná rada, tak musíme rozhodovať aj o veciach, ktorých nie sme úzko špecializovaní. Je to tak aj v iných prípadoch a zdá sa, že teda na medveďov je tu pomerne veľa odborníkov alebo ľudí, ktorí sa cítia, že sú odborníkmi na medvede. Ale k niektorým veciam ani nemusí byť človek odborník na medvede, aby si všimol, že v tom návrhu zákona, ktorý prerokúva Národná rada v skrátenom legislatívnom konaní, a dôvodom je, že teda medvede ohrozujú ľudí a je to problém, tak sa nehovorí iba o medveďoch, ale hovorí sa o veľkých šelmách a teda majú sa na základe toho riešiť aj vlky a rysy. A hovorí sa, že nie len ohrozenie zdravia a života, ale aj škody na majetku, pričom škody na majetku, áno, sú problém, ale predpokladám, že nie je to taký problém, aby sa to malo riešiť v skrátenom legislatívnom konaní. O tej téme prikrmovania sa tu rozvinula pekná diskusia, ale opäť nikto neodpovedal na to, že ak sú problém tie vnadiská, prečo majú byť zakázané iba v čase vyhlásenia mimoriadnej situácie a nie v blízkosti obydlí alebo v blízkosti turistických ciest stále. No a s tým Nemeckom som celkom nerozumel to vnímať ako nejaký ideál, že by sme mali vystriať všetkých medveďov.